keď začne talianska mafia zabíjať v Nemecku... Čo mienite spraviť? Poslať vás tam, aby ste im pomohli? Musia sa vyšetrovatelia spojiť, aby zločin nezostal nepotrestaný. Kto prežije, prežije. A kto zomrie, zomrie. Máme novinky. Test DNA. Povedal som ti, posad sa! Kriminálna dráma, inšpirovaná skutočným príbehom... Zapamätajte si, že môj muž a brat nemajú s tou vecou nič spoločné! Duisburg. V stredu o 22. na Jednotke.